V jedno februárové chladné ráno, keď kohúty ohlasovali nový deň a z komínov sa valil hustý dym, sa na rímskokatolíckej fare v Tekovských Lužanoch začali prípravy na farskú zabíjačku. O dobrovoľníkov núdza nebola, veď každý vedel, že kto príde pomáhať, ten sa prvý dostane k ochutnávke jaterníc i klobásy. Som rád, že sme sa po nejakom čase znovu zišli na farskom úrade, keďže väčšinou robíme tie akcie v lete, ale máme akciu aj v zime. Je to akcia Farská zabíjačka, kedy sme pozvali ľudí z našej farnosti, ale nie len katolíckeho vierovyznania, ale všetkých, ktorí môžu, a teda ľudí dobrej vôle, aby prišli k nám, ochutnali nejaké zabíjačkové špeciality, aby sme znovu pobudli nejaký čas spolu a cítili sa medzi sebou dobre. Som vďačný všetkým tým, ktorí mi pomohli a ktorí pomáhajú animátorom, mladým rodinám, ktorí od rána od 6. tu spolu s pánom Mesiarom chystajú tieto zabíjačkové dobroty, aby sme sa my ostatní mohli ponúknuť a mohli sa dobre najesť, keďže k fašiangu patrí aj radosť, zábava, aj dobré jedlo, a myslím, že zabíjačkové špeciality sú vždy dobrá voľba pre toto fašiangové obdobie. A Pán Boh nás požehnáva aj pri týchto akciách, takže tešíme sa, že môžeme byť spolu a že trávime čas v tomto peknom spoločenstve ľudí dobrej vôle. Nech sa páči, stoly sú vaše. Myslím, to, čo je na stoloch, stoly nám nechajte. A naozaj zo všetkého treba ochutnať, ponúknúť sa, robili sme to pre vás. Zabíjačka bola vydarená. Každý si pochutnal, porozprával sa, zasmial sa, tak ako to má byť. Však je to o radosti, o delení sa a o tom, že ľudia sa stretnú a na chvíľu zabudnú na starosti.